Druhý rok po sebe bude v obci Drietoma pri Trenčíne znieť roková muzika vďaka festivalu Parenica. Ten je zameraný hlavne na amatérske kapely, ktoré k večeru striedajú profesionálne. Najväčším lákadlom festivalu sú určite skupiny Hudba z Marsu, Ska, Tutonix a Driest, ale aj všetci ostatní účinkujúci stoja za pozretie. Spolu vystúpi 10 kapiel a okrem spomínaných troch to budú Pelmel 59, No Pulse, Picture of the Day, Play, Fluence, Viem a Divalence. Celým festivalom budú sprevádzať atrakcie ako lukostreľba, gladiátory, skákací hrad a súťaže. Začíname v sobotu 13. augusta o 13. hodine. ¶¶